Zdariať ľudia, ja vás zdravím pri mojom prvom let's playku z hry Minecraft a moje meno je Let's Play a dúfam, že sa vám bude táto séria z Minecraftu páčiť. Budem blbnúť, budem mať nebudem vedieť čo hovoriť ako teraz, ale dúfam, že sa vám bude tá séria páčiť a som si tu našiel také pekné miesto na byt, na domček a aj tu drevo máme. Tak dúfam, že sa vám séria bude páčiť a ja myslím, že by sme mohli začať stavať aj ten dom. Takže začneme s tými základmi. Naozaj chcel by som čo najdlhšiu sériu spraviť, tak by som bol rád, až by ste ma podporovali v tom, by som vám bol zo srdca vďačný a tam sú zombíci. Zombíci, pomoc, zombíci. Dobre. A by som bol, aspoň kým si nepostavím dom, by som bol nesmierne vďačný, až by ste ma v tom podporovali zo srdca, ale tak. Takže túto travičku si dáme head pekne. No a ja myslím, že 1, 2, 3, 4, aby to nejako vypadalo a tu by sme mohli začať stavať aj ten dom. Nerobím to na presnosť, to len takú ubytovňu spravím, no a fuck, a došlo drevo. Takže idem na drevo, ja vás vypijem na kus a zapnem vás, keď budem mať. No, ja som späť a tu som skoro vyklesil celú džungľu tam vzadu, kým som našiel tieto smrkové prkná a plus aj brezové som si našiel. Tak a ja myslím, že by sme mohli sa pustiť do toho stavania domčeku. Fuck. Krumpáčom. Rozumné. A tak. Takže toto jazerko kúsok si takto zničím. A keď by som ho nechcel ničiť, ale musím si ho zničiť. Bože. Tráva, neser ma. Vstup bude z tejto strany, z tejto a tie parkety ešte dorobím potom. Dvere si spravím, počkaj, koľko to je tu? 1, 2, počkaj, takto 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 10, 11 a spravím tak, kde tu dvere spravím dvojité. Tak, treba mi spraviť Pokémona. Aha, veď už mám pracovníctvo. No, nevadí. Spravím si rovno aj. Počkaj, čo ja chcem robiť? Dvere. Tak. Dvere si rovno spravím, takže jedné sem a jedné sem. A budú sa otvárať nejako sproste. Však. Ach, ten Minecraft. Bože. Nože, takže jedné sem a druhé sem. Tak a príjem takto. Rovno si spravím aj lopatu, lebo že nemám kameň asi, čo? Asi ni. Ach. To ešte potom spravím. A tieto dvere nechcem, aby boli tak vzadu. Tak si ich tam takto sem dopredu pekne, tak. Dobre, toto by sme mali, no. Teraz si zoberiem brezové drevo a spravím si 1, 2. Počkaj, tak aby som 3 4 1, 2, 3, 4. Hop. Au. 1,
1, 2, 3, 4. Hop. Au. 1, 2, 3, 4. Hop. Au. A tuto ešte potiahnem takto do boku. Kúsok. Takže toto head všetko. Neviem, taký 10 minútový diel bude stačiť. Myslím, že by mohol stačiť taký 10 minútový diel. Tak dáme ešte takú minútku. Nie, dáme ešte také 4 minútky. To asi by aj stačilo. To stačí. 1, 2, 3, 4. Jump. Au. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Tak, a toto by sme mali. No. A ešte sem. Fuck. Vedľa. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Dobre. To je asi veľké, čo? To je až príliš veľké. Tak to bude stačiť. Dobre, takže toto head. Všetko. Tak. A teraz by som povedal, že by som tam dal... Počkaj, to si takto premiesním. Tak, a myslím, že takto, raz, takto. Môže pozriem, ak to vypadá. Á, dobre to vypadá celkom. Takto, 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 takto. Tu budú tieto dva. Tieto dva, takto, takto. A tu ide. Takto, takto, takto. Eha, bugujúce. Drevo. Nebuguj. Sem ešte. Takto. Sem. Takto. A počkať. Proste hociaký štýl tomu dám. Takto. A sem. Biele. Takto. Tak. Môže byť. Tak. A ešte sem pôjde hnedé. Tak. A takýmto štýlom to proste budeme stavať. A tu budúce kúrovina. Či čosi. No a ideme. Takže dole bude takto. Všetko dole bude takto. Fuck. Blakách svet. Tak, ešte si dáme takú minútku. Tento diel bude len taký začiatočnícky na toho stavanie dreva. Či stavanie dreva. Fail. Ak svet. Stavanie domu. By som povedal. Tak toto nechcem. Najrýchlejší spôsob by bol, keby najskôr si spravím tú stenu si najskôr spravím a potom by som spravil túto. Potom by som spravil tieto háky-báky. No a pre dnešný diel sa asi ja rozlúčim s vami. Bol to len taký začiatočnícky diel a ja by som vás chcel poprosiť, až by ste ma naozaj podporili v tom, čo robím. A ja by som vám bol zo srdca vďačný. No a až sa vám videjko páčilo, nezabudnite, až sa vám videjko páčilo, dajte like a dislike a ja sa s vami lúčim a dúfam, že sa uvidíme pri ďalšej časti. Tak zatiaľ čauky.